A chlapcom treba pogratulovať, futbal im chutil. Hrali jednoducho, rýchlo, produktívne a to víťazstvo si plne zaslúžili, tak im chcem poprieť, aby si ho naozaj užili a po reprepauze sa vrátime ešte silnejší. Preto chlapci potrebovali čas, potrebovali to odžiť aj negatív a teraz je vidieť, že napredujú, že sa zlepšujú raketovým spôsobom a to sme cítili, že jednoducho systémové veci fungujú, výborná práca v projekte od Jara Kentoša, od jeho ľudí, ktorých som spomínal naposledy a tým pádom ľahšie sa im samozrejme naskakuje do zápasov, pretože systémové veci tam rozumejú a sú predpripravenejší, no len potrebovali, ako ligový zápas je diametrálne odlišný od zápasu druholigového, takže potrebovali sme pozitívnu spruhu z zápasu s Dunajskou Stredou a verím tomu, že od tohto sa budeme odrážať, od tohto výkonu a samozrejme aj od toho výsledku, pretože vyhrať 6-0 tak sa nestáva každý deň, aby mužstvo vyhral 6-0 bez ohľadu na to, s kým hráte a v akom ste stave, takže chlapcom patrí uznanie, že takýmto spôsobom to uchopili a pokračujeme ďalej. Viktor Pečovský ide na reprezentačný zraz, takže veríme, že možno aj tomu pomôže psychicky určite a možno aj ešte aj to odborné oko s reprezentačnými doktormi to môže ešte tiež prebrať. Poďme ďalej, Laci Beneš takisto ide na reprezentačný zraz, ale nie je spôsobili dnes robiť ani fartlekový výbeh, pretože tá bolestivosť je veľká. Mabuka, zápal plúc, takže dožíva antibiotika. Máme tam Haskiča, ktorý po reprezentačnej prestávke by mohol byť k dispozícii, veríme tomu. Dnes je pozitívne, že Kačer sa nám vrátil. Luky Janošík je pozitívny v tom, že už trénuje s fyzioterapeutom a do 2 týždňov by mohol byť k dispozícii na tréningu s tímom. Pomaly si začínaš zvykať na pozíciu krídelníka. Dobre, čo tréner povedal, tak musíme hrať, že me stavil na krídelníka a ja musím to opravdať. Druhý polčas si sa presunul na pravú stranu, boli to pokyny? A nie je to zmena. Milujem hrať krídelníka, mám rád a mám rád do stredu ísť. Ako si videl ten tvoj premiérový gol v líge? Šťastný som, prvý gol v líge a dôležité je, že sme všetci dali dobrý výkon a vyhrali. Filip, včera sme sa rozprávali, že viac asistuješ ako strieľaš góly, tak asi sme to zakrikli. Tak dúfam, že to takto zakrikneme pred každým zápasom, ale určite teší hlavne 3 body a ten výkon, lebo sme, myslím si, že odohrali veľmi dobrý zápas. Zaujímavosť je, že z tých 6 gólov ste v podstate všetci boli premiéroví strelci v tohto sezóne Fortuna Lige za dres žltozelených, asi si rád, že tam konečne padlo. Tak už som to cítil, že ten gól padne a že padnú 3, to som nečakal, no ale tak určite som rád a je to prvý hat-trick v kariére v prvej lige, takže všetko v jednom hneď zažili, no takže rád. Koľko ťa to bude stáť do kúbojka, asi takéto niečo? Už niečo chalani spomínali, ale uvidíme, ešte to skúsim nejako dohodnúť, ale tak určite im niečo donesem, lebo si zaslúžia, že za tie pekné prihrávky, čo mi dali. Asi najlepší možný spôsob, ako sa rozlúčiť možno pre tú reprepauzu? Tak určite dobrý výkon, dobrý výsledok a dúfam, že sa chalani doliečia, čo sú zranení a po reprepauze budeme mať plný káder a môžeme takéto zápasy odohrať každý jeden s plným zdravým klonem, mužstvom.